Konečne je to vynájdené. Tieto elektrikárske kliešte 8 v 1 so zabudovanou funkciou elektrického testovania dokážu odizolovať, strihať a oddeľovať vodiče v jednom kuse. Oddeľovač vodičov sa dá nastaviť na hrúbku izolácie vodiča a preniknúť cez vonkajší plášť bez poškodenia vnútorného jadra. Dokáže tiež rýchlo a efektívne odizolovať vodiče s rozmermi 1,5 6 štvorcových milimetrov, mäkké aj tvrdé, bez poškodenia medených vodičov vo vnútri. Veľká rezacia čelusť v spodnej časti ľahko strihá tvrdé vodiče alebo obzvlášť hrubé káble. Táto časť sa dá použiť na navíjanie vodičov, pričom súčasne podopiera 2 až 4 žily, čoho výsledkom je pevný a úhľadný vodič. Táto časť sa dá použiť aj na uťahovanie skrutiek a matíc rôznych veľkostí. Dokáže testovať fázové aj neutrálne vodiče. Dotykom fázového vodiča sa rozsvieti červené aj zelené svetlo. Dotykom neutrálneho vodiča sa rozsvieti zelené svetlo. Dokáže tiež testovať kontinuitu vodiča. Zelené svetlo indikuje kontinuitu a žiadne svetlo indikuje prerušenie. Okrem toho dokáže krimpovať svorky, čím vytvára bezpečné a pevné svorky. Ide o 8 v 1 elektrikárske kliešte, ktoré kombinujú kliešte s ostrými čelusťami, nožnice na káble, nôž a tester napätia. Ak ich potrebujete, kliknite pre objednanie.